Mestská polícia v Prievidzi zaznamenala v poslednom čase množstvo oznámení od obyvateľov, ktorí upozorňujú na znečisťovanie verejných priestranstiev. Stretávame sa s týmto fenoménom, že nielen na detských ihriskách, ale na lavičkách, parkoch alebo na miestach, kde sa ľudia alebo mladí ľudia stretávajú, ostane potom kopec odpadkov, nie len teda z balených jedál, ale aj z nápojov a podobne. Paradoxom pritom často je, že v blízkosti voľne pohodených odpadkov sú smetné koše a častokrát aj prázdne. A ak aj smetná nádoba nie je v blízkosti miesta, kde ľudia jedia, nemal by byť problém vziať odpadky so sebou a zahodiť ich do najbližšieho koša. Lebo vlastne dotvára nás aj to prostredie, v ktorom sa pohybujeme, v ktorom žijeme a asi nikto by nechcel obedovať na smetisku alebo na mieste, ktoré už svojím zjavom takéto niečo pripomína. Pandémia priniesla zatvorenie škôl a dištančné vzdelávanie. Deti sa stretávajú, kde sa dá a najradšej mimo dohľadu dospelých. Prinesú si so sebou aj jedlo či nápoje a ich obaly často končia voľne pohodené v uliciach mesta alebo na športoviskách či detských ihriskách. Často aj teda naše hliadky vidia po meste skupinky detí, ktoré sa presúvajú kade tade, dokonca aj v nočných hodinách. A v škole sedieť nemôžu, ale na verejnosti sa pohybujú vo väčších skupinách úplne normálne a prirodzene, čo je taký paradox. Druhá vec je taká, že naozaj bojujú o prežitie aj tí prevádzkovateľi a občerstvenia a samozrejme využívajú tú možnosť balenia jedál, ale je to naozaj na tom spotrebiteľu, na tom zákazníkovi, aby ten obal, či je to pizza alebo nejaké iné jedlo, ktoré keď skonzumuje, tak aby ten obal umiestnil do smetnej nádoby a celý tento problém by bol vyriešený. Hliadky mestskej polície terén monitorujú a často aj zistia, kto neporiadok po sebe zanechal. Niekedy stačí im dohovoriť a po sebe odpadky pozbierajú, hodia do koša. Niekedy ale prídeme na miesto, kde už naozaj ostanú len tie smeti, takže potom to niekto musí odpratať z pravidla mestom poverená organizácia. Neplánované čistenie verejného priestranstva a čiernych skládok sa premieta do konečnej ceny mesta za zber a nakladanie s odpadom. A to sa odrazí aj na našich poplatkoch za komunálny odpad. A aj to, že ľudia volajú a nie sú im takéto veci ľahostajné, súvisia aj s tým, že tento problém v poslednom čase je naozaj veľmi viditeľný. Upozornenia dostáva mestská polícia napríklad na novovybudované prístrešky na cyklotrase. Sú tam stoly, lavice, aj smetné koše, ale často aj odpadky okolo nich. Ktokoľvek teda si tam môže posedieť, aj sa najesť, ale samozrejme mal by normálny človek po sebe tam zanechať aj poriadok.